Zdravím všetkých divákov her na očoch LamaGamers Moje meno je Andrea a vítam u ďalšieho videjka Mysleli ste si že končíme? To je asi otázka Ktorá vás všetkých napadla Po tom čo sme Dva týždne nevydali video No ale pravda je úplne iná Pretože my S Dagonom nekončíme len Sme si trošku od natačenia oddychli Pretože uh, Som bol na ližiarskom potom som bol chorý A máme do to, toho doškoliť strašne veľa plus ja mám ešte miliardu ďalších voľnočasových aktivít. Ale teraz sa všetko zmení. Nemusíte sa bať. Budeme pokračovať na, s našou sériou Minecraft, ktorá sa už nebude volať Amacraft, pretože Amacraft je zrušený z dôvodu toho, z dôvodu strašne slabé aktivity a z dôvodu toho, že uh, ja s Dagonom nemáme čas hrávať tam. Ale budeme to hrať single, takže sa môžete tešiť. Ďalšia dôležitá informácia pre vás bude vychádzať nová séria Stylapsované Guild Wars 2 od levelu 1. Takže tak, na to sa môžete tešiť. Chcem spraviť nejaký nový formát videa, aby sa vám to páčilo, proste nech to není furt to isté, že for story s kecaním okolo toho. Bude to byla taká oddychovečka, bude to byla vždy po 10 minútach, bude to stylapsované, určite čas hrania, takže tak na to sa môžete tešiť, uvidíte, sa vám to bude páčiť a budeme tam, vyxp, tam až na level 80. Samozrejme, budú tam nejaké ďalšie veci vysvetľované a tak ďalej. Uh, ďalšia vec, uh, svoj súkromák budem premenovať a nebudem tam točívať uh, herné série. To som sa rozhodol, pretože proste na to nemám čas, osobný čas. No, takže prejdeme k záveru dnešného videa. A to je to, že teším sa na ďalšie videíkav do konca tohto týždňa by mal ísť Minecraft a budúci týždeň Guild Wars 2, takže sa môžete fakt tešiť. Užím sa s vami, vidíme sa v ďalších videí a čus!